Prečo ruku? Máte ich natočili. No rýchle, more, ty natáčaky. Neporad krtom dostal dovolí, že nie je to odpočiť. Daj si liš, kolik, čo? To je moc krát. Nakladám loďka. Počne, že ty vymovuješ? Daj, ruka, počkaj, daj mu to obsára chrba, že to je už krava. Panena. Matka, lebo to nebezpečný. To je dokument, ktorý sa nesmie natáčať, 18 rokov nedostupné. Los veľmi rád fajčí. Penis! Pekťo, hladké sa, no pekťo, krásne. Daj mu to poleno do iti. Hej, sme na výstave. To je Labrador. Fialový Labrador. Počkaj, podľa mňa to je rasa pudel. Vidíte kutery? Chlapeci pomýli zebru s kravou. Ľudia, tak toto bude nejaké. Babo, jak to stopnili?